Mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí priatelia, bratia a sestry, je vzácne, že v jesennom období môžeme fantasticky pozorovať prírodu okolo nás, ako je sfarbená rôznymi farbami na listoch stromov. My všetci vieme, že vlastne chlorofil, ktorý sa nachádza v listoch, tak odumiera. A práve pri tomto odumieraní nastáva fantastická harmónia farieb v prírode. Niečo zomiera, ale je to krásne. A to je taká paralela práve aj na našu vieru v Ježišovi Kristovi. Spojená so slovom, ktorému sa chcem venovať, a to slovo je také až imperatívne, odiť. Ježiš hovorí diablovi na púšti, ktorý ho pokúša, odiť Satan, lebo je napísané. A toto je to správne, ten správny postoj, keď aj my mnohokrát sa učíme biblické texty, aby sme ich vedeli vo svojich životných situáciách používať. A ja mnohokrát, keď prichádzajú pokušenia aj na mňa, tak si práve poviem to, čo Pán Ježiš. Odíď odo mňa, Satan, lebo napísané je, Pánu svojmu Bohu budeš sa kláňať, ale nemu samému budeš slúžiť. Ale slovo odíď je dôležité používať aj v zmysle, keď Pán Ježiš Kristus odišiel do samoty, aby sa modlil. Odiť nielen od diabla, ale odiť aj do samoty, aby si prišiel k Ježišovi Kristovi. Človek potrebuje odísť od tohto sveta v tichu modlitby, na kolenách rozprávať sa s Pánom Ježišom Kristom. Lebo keď hovorím odiť diabol, hovorím, idem k Tebe, Pane Ježiši Kriste. Alebo odídem teraz k Tebe. Lebo Ty si ten, ktorý ma chce požehnať, s ktorým chcem stráviť čas, s ktorým sa chcem vyplakať, alebo ktorého chcem oslavovať. A máme v Biblii aj ľudí, ktorí odišli a chválili Boha po mnohých uzdraveniach a zázrakoch. A takto sa cítime aj my. Mnohokrát sme takí nabudení, takí až poviem milo prekvapení, máme adrenalín v krvi, lebo sa nám niečo podarilo, alebo nás Pán Boh v niečom požehnal. Aj vtedy máme odísť a s touto radosťou sa zdieľať aj s ľuďmi okolo nás. Je to veľmi dôležité. Aby sme boli vždy aktuálni, aby naša viera bola vždy čitateľná. Aby to nebola len viera tradičná. Aby si nepovedali, áno, tento je kresťan, lebo chodí do kaplnky, ale tento je kresťan, lebo vychádza z kaplnky alebo z kostola a na ňom, na jeho živote to vidieť. Ja poviem takú myšlienku. Mnohokrát sedíme Pánu Bohu na kolenách a predkladáme mu modlitby zo starých modlitebných knižiek. Čo chcem tým povedať? Modlíme sa aktuálne. Modlíme sa novým moderným jazykom, ktorý môžeme nachádzať práve pri študovaní Božieho slova. Odiď do samoty, kde sa modlíš. Odiď od tohto sveta, zober si Božie slovo, lebo ono je moderné a aktuálne. Pán Ježiš Kristus nám dáva v tom príklad, ale aj ľudí, ktorí sa s ním stretli a ktorý uzdravil ich telo, ale zároveň aj ich ducha. Keď som spomínal na úvod prírodu, možno aj v tej jesenej prírode odiť do nej. Pozoruj tie farby a maj nádej, že kráčaš v ústretí večnému životu a spaseniu. Kráčaj, odiť, putuj, nestoj, neľutuj sa. Aj v tých farbách, v tom odumieraní, môžeš vidieť krásu a perspektívu. Perspektívu v červenej farbe Ježišovej krvi na kríži, ktorá sa vylievala za nás, pretože v nej vidíme perspektívu skrze potom jeho vzkriesenie raz v nebesiach. Kráčaj v Ježišovi Kristovi, lebo len tak prídeš a odídeš do večnosti. Pán Ježiš ťa pri tomto požehnáva. Pomodlíme sa. Drahý Pane Bože, odpusť, že my odchádzame od Teba. A Ty predsa kráčaš za nami alebo si vedľa nás. Alebo čakáš na nás, kedy sa vrátime. Ďakujeme Ti, že smieme v tejto modlitbe vyznávať aj svoje poblúdenia a hriechy. Ale že Ti smieme ďakovať aj za to,
že ty máš vždy pre nás, keď od teba odídeme, otvorenú náruč. Chceme sa každý deň vracať k tebe. Chceme každý deň prežívať to, že sme pokrstení v meno tvojho syna Ježiša Krista. Ty, Pane Ježiši Kriste, putuj s nami. Daj, aby sme odchádzali od diabla, lebo ty si nad ním zvíťazil. Aby sme odchádzali do samoty, kde sa rozprávame s tebou, kde si študujeme Božie slovo, ale potom, aby sme odchádzali aj do sveta, lebo svet potrebuje našu vieru a naše svedectvo. Lásku, ktorú si dal nám, o tej chceme svedčiť aj ľuďom okolo nás. Prikry nás svojou láskou, dokonalou, ktorá sa ukázala na dreve kríža a ktorá nám dala perspektívu a nádej v tvojom vzkriesení. Buď, Pane Ježiši Kriste, požehnané tvoje sväté meno a nikdy, nikdy od nás neodíď. Amen. Všetko vieš, ty o mne vieš, táboríš vôko mňa, nado mnou držíš stráž. Nikdy si ma nestratil, nikdy si ma zvíťazil, ty nikdy neprehráš. Nikdy si ma nestratil, nikdy si ma nenechal, len tak je nad moje chápanie, ako mne rozmýšľaš. Dobre si obrátil každú chvíľu bez nádej a strach, na konci vždy zvíťazil, ty nikdy neprehráš. O, nie, ty neprehráš, o, musím sa báť, nie, nikdy neprehráš. Ty prestan sa mi srdce chvieť, nevera odíť, je koniec samote, Boh ma nezradí. Tak prestan sa mi srdce chvieť, nevera odíť, je koniec samote, Boh ma nezradí. Nikdy si ma nestratil, nikdy si ma nenechal, len tak je nad moje chápanie, ako mne rozmýšľaš.